Jak som tak počúval ten príbeh pre deti, ktorý hovorila Danielka, pre mňa je to veľmi zaujímavé, že všetko, čo my ako ľudia dokážeme datovať, páči sa mi jedno plemeno psa, hovoria 4 až 5 tisíc rokov. Čokoľvek, čo sme schopní datovať, stromy, zvieratá, sa hovorí 4 až 5 tisíc rokov. Samozrejme, teraz nehovoríme o horninách, pretože tie sa datujú na milióny rokov, ale také tie veci nám viditeľné a dotknutelné, tak to 4 až 5 tisíc rokov. Náhoda? Nemyslím si. Skôr než prejdem k tej časti, ktorú mám pripravenú ja, poprosil by som Tobika, aby nám predniesol text z písma. Blahoslavený človek, ktorý našiel múdrosť a ktorý nadobudol umnosti, lebo jej zisk je lepší než striebro a jej dôchodok je lepší ako výborné zlato. Je drahšia než korály a nevyrovnajú sa jej ani tvoje najžadúcnejšie veci. Dlho z ní leží v jej pravici a v jej lavici je bohatstvo a sláva. Jej cesty sú utešení a jej chodníky sú samý pokoj. Stromom života je tým, ktorí ju uchopia a tí, ktorí sa jej držia, sú blahoslavení. Hospodin múdrosťou založil zem a umnosťou pevne postavil nebesia. Jeho známosťou prepukli priepastie a obláky kropia rosou. Môj synu, nech neodídu tieto veci od tvojich očí, ostrihaj to, čo prospieva. A bude to životom tvojej duši a milotou tvojmu hrdlu. Vtedy pôjdeš bezpečne svojou cestou a nezakopneš svojou nohou. Keď si lahneš, nebudeš sa báť, ale budeš v pokoji odpočívať a tvoj sen bude sladký. Neboj sa strachu ani búrky od bezbožných, keď prídu, lebo Hospodin bude tvojou ochranou a bude ostrihať tvoju nohu, aby sa nepohla. Amen. Amen. Pri slove 3. kapitola, 13. až 26. verš. Múdrosť nad zlatom. Ešte, aby som nezabudol, mám pre vás pozdrav z Karvinského zboru, kde som bol pred časom, tak vás pekne pozdravujú. A ako už je vo zvyku, na začiatok mám rád kvízik, aby sme trošku zapojili mozog, rozprúdili krv. Takže nebudeme dnes hádať jednu konkrétnu postavu alebo vec z Biblie, ale je to 7 otázok. Takže ak nebudete vedieť, nič sa nedeje, pripomenieme si. Tak, môžeme začať. Prvá otázka. Kto je nazvaný praotcom všetkých hudobníkov? Počujem Jubal, je to správne. Jubal, syn Lámechov. Pre kontrolu text 1. Mojžišova, 4. kapitola, 21. verš, kto si bude chcieť pozrieť. Druhá otázka. Ktorý muž bol pre svojich synov otcom a zároveň detkom? Tam je trošku taký chytáčik. Lot? Ja som práve áno. Jedná sa o Lota. Záznam je v 1. Mojžišovej 19. kapitole 36. verši. Mohol byť ešte niekto ďalší, ale ja tu mám práve Lota. Tretia otázka. Za ako dlho sa vrátilo 12 vyzvedačov z prieskumu zo zasľúbenej zeme? ...40 dní. Záznam je v 4. Mojžišovej 13. kapitole 25. verši. Štvrtá otázka. V ktorom meste sa postili aj zvieratá? Ninive, výborne. Jonáš 3:7. Piatá otázka. V
ktorú časť dňa bola zničená Sodoma a Gomora? Počujem ráno? Áno, ráno. 1. Mojžišova, 19. kapitola, 23. a 24. verš. Ďalšia otázka. Koľko ľudí pokrstil Ježiš za svojho pôsobenia? Nikoho? Správne. Ján 4.2. A posledná 7. otázka. Ktorý hmyz má byť ponaučením pre lenivca? To sa môžu aj deti zapojiť, možno budú vedieť. A deti? Mravenec, áno, je to mravec, správne. Príslovie 6. kapitola, 6. verš. Obstali ste na výbornú. A ja by som prešiel k tej téme, ktorú chcem rozobrať. Názov je Laodicea, alebo teda samospravodlivosť. Na úvod by som chcel prečítať ten text, ktorý sa zaoberá práve tým listom do Laodicea. A je to z knihy Zjavenie Jána, 3. kapitola, 14. až 22. verš. Zjavenie Jána 3, 14 až 22. Môžete si v kľude sledovať, ja mám svoj preklad Rohačka, ja ho používam rád. A anielovi zboru Laodičanov napíš, toto hovorí Ameň, ten pravý a pravdivý svedok, počiatok stvorenia Božieho. Znám tvoje skutky, že nie si ani studený, ani horúci. Bárs by si bol studený alebo horúci. Takto, že si vlažný, ani studený, ani horúci, vypľujem ťa zo svojich úst. Lebo hovoríš, som bohatý a zbohatnul som a nepotrebujem nikoho. A nevieš, že si ty biedný a mizerný, na poľutovanie i chudobný, i slepý, i nahý. Radím ti, aby si kúpil odo mňa zlata prečisteného v ohni. Aby si zbohatol a biele rúcho, aby si sa odial, aby sa neukázala hanba tvojej nahoty a kolírium pomazať svoje oči, aby si videl. Ja všetkých, ktorých milujem, karhám a otcovský trest chcem. Rozhorli sa tedy a učiň pokánie. Hľa stojím pri dverách a klepem. Keby niekto počul môj hlas a otvoril by dvere, vôjdem k nemu a budem večerať s ním a on so mnou. Tomu, kto víťazí, dám sedieť so sebou na svojom tróne, ako som i ja zvíťazil a sedím so svojím otcom na jeho tróne. Kto má uši, nech počuje, čo duch hovorí zborom. Všetkým sú nám veľmi dobre známe tie listy jednotlivým zborom. A keď ideme v tej časovej posúdnosti, tak Laodicea je smerovaná na koniec. Takže môžeme povedať, že naozaj ten laodicejský zbor je ten zbor, ktorý završí celé to dielo na zemi. Dokonca aj sám Boh sa tu predstavuje slovom konca. Teda toto hovorí Ameň. Slovo konca a zároveň naplnenia všetkých zasľúbení. Ale okrem toho je ten list Laodicei aj plný výčitiek a v zápäti na to, ako je Bohu prislúchajúce aj návodu, ako sa z toho dostať, ako napraviť chyby a ako si to všetko môžeme dať v tom živote do poriadku. Poďme teda k tomu prvému problému. Ten je v 15. a 16. verši. Zjavenie 3. kapitola, 15 a 16. Znám tvoje skutky, že nie si ani studený, ani horúci. Bárs by si bol studený alebo horúci. Takto, že si vlažný, ani studený, ani horúci, vypľujem ťa zo svojich úst. Vieme, čo je to napiť sa vlažnej vody, nič príjemné. Akurát, čo to znamená v tej duchovnej rovine. Hľadal som odpoveď
alebo teda jeden z pohľadov na vec. A našiel som ho v knihe, alebo teda v druhom zväzku Svedectvá pre cirkev na strane 155. Keby ste boli studení, potom by bola istá nádej, že sa obrátite. Ale kto je opásaný samospravodlivosťou, namiesto toho, aby bol prikrytý Kristovou spravodlivosťou, tam je len klam, tak neľahko rozoznateľný a samospravodlivosť sa tak ťažko odkladá, že v takom prípade sa dá len ťažko niečo spraviť. Neobrátený, neveriaci hriešnik sa nachádza v priaznivejšom postavení než človek samospravodlivý. Máme informáciu a tak si povieme, no tak a čo to tá samospravodlivosť je? Na to nám dáva odpoveď Izaiáš v 64. kapitole 6. verši. Alebo teda navádza nás, aby sme pochopili, o čo sa jedná. Izaiáš 64.6. Lebo sme všetci ako nečistí a naše spravodlivosti sú ako ohyzné rúcho. Vedneme všetci ako lístie a padáme a naše neprávosti nás preč odnášajú ako vietor. Aha, takže tu máme tú spravodlivosť alebo tú samospravodlivosť a máme to prirovnané k rúchu. A vieme, že Biblia je jeden celok a hneď sa nám vybaví svadobná hostina, svadobný šat. A preto je potrebné odložiť naše ohyzné rucho a prijať to rucho Kristovej spravodlivosti. No a tak si povieme, ale ako na to? Kniha Tóha vieku, strana 108. Duchovné znovuzrodenie, očistenie od hriechu a obnovu poznania i svetosti. Slepota Izraela voči dielu znovuzrodenia sa nedala nejako ospravedlniť. Izaiáš pod vplyvom Ducha Svätého napísal: Všetci sme boli podobní nečistému a všetka naša spravodlivosť bola ako spoškvrnené rúcho. Dávid prehlásil: Srdce čisté stvor mi, o Bože, a obnov vo mne ducha pevného. A odpoveď na ich prosby je u Ezechiela, ktorý zaznamenal zasľúbenie. Dám vám nové srdce a nového ducha. Dám do vášho vnútra, odstránim kamenné srdce z vašeho tela a dám vám srdce mäsité. Dám svojho ducha do vášho vnútra a spôsobím, aby ste chodili podľa mojich ustanovení, zachovávali a plnili moje nariadenia. V 17. verši sa ďalej rozvíja myšlienka, v 17. a 18. verši, vlážnosti. Lebo hovoríš, som bohatý a zbohatnul som a nepotrebujem nikoho a nevieš, že si ty biedný a mizerný na poľutovanie, i chudobný, i slepý, i nahý. Radím ti, aby si kúpil odo mňa zlata prečisteného v ohni, aby si zbohatol a biele rúcho, aby si sa odial, aby sa neukázala hanba tvojej nahoty a kolírium pomazať svoje oči, aby si videl. Spomeniete si na dve bytosti, na dve osoby, ktoré prišli o to rúcho Božie, Kristovej spravodlivosti a videli svoju nahotu? Adam a Eva. Pán Boh nám vždy dáva odpoveď na naše problémy, na naše trápenie a na to množstvo otázok, ktoré máme. Nenechá nás v tom. A to je rozdiel medzi ním a Satanom. Satan poukáže na chybu a snaží sa nás zničiť. Kdežto Pán Boh nám vždy prinesie riešenie v našich problémoch. Perly múdrosti, strana 159.
Spasiteľ nás úprimne s láskou pozýva. Radím ti, aby si u mňa nakúpil zlato ohňom prečistené a tak zbohatol. Bohatstvo Kristovho evanjelia môžu získať všetci. Spasení môžu dosiahnuť najchudobnejší práve tak ako najbohatší. Nejde ho zaplatiť žiadnym pozemským bohatstvom. Spasenie dosahujeme, keď sa odovzdáme Kristovi ako jeho vlastníctvo a keď ho dobrovoľne poslúchame. Ani najvyššie vzdelanie nemôže samo o sebe priviesť človeka bližšie k Bohu. Farizeovia mali všetky časné aj duchovné prednosti. Každý z nich sa pyšne chválil, som bohatý a nič už viac nepotrebujem. Predsa bol každý z nich úbohý, biedný a núdzny, slepý a nahý. Kristus im ponúkal perlu nesmiernej ceny. Pohrdavo ju odmietli prijať, Pán Ježiš im musel povedať: colníci a neviestky predchádzajú vás do Božieho kráľovstva. Spasenie si nemôžeme zaslúžiť. Musíme však neho usilovať s takým záujmom a vytrvalosťou, ako keby sme chceli preňho zabudnúť na všetko ostatné na svete. Musíme hľadať perlu nesmiernej ceny, nie však na pozemských tržniciach a svetským spôsobom. Cenu, ktorú máme za ňu zaplatiť, nejde vyčísliť hodnotou zlata alebo striebra, pretože to patrí Bohu. Odložme názor, že nejaké časné alebo duchovné výsady nám môžu zaistiť spasenie. Boh od nás požaduje poslušnosť z lásky. Žiada, aby sme sa vzdali hriechu. Pán Ježiš zasľúbil: kto víťazí, tomu dám usadnúť so mnou na trón, tak ako ja som zvíťazil a usadol s Otcom na jeho tróne. Niektorí ľudia vyzerajú, ako by stále hľadali nebeskú perlu. Nechcú sa však úplne vzdať svojich zlozvykov. Neumierajú svojmu ja, aby v nich mohol žiť Kristus. Preto drahocennú perlu nenachádzajú. Nepremohli nevsprávnu ctižiadosť a lásku k svetským zábavám. Neberú na seba kríž a nejdu za Kristom po ceste sebazaprenia a sebaobetovania. Sú takmer kresťanmi, ale nie úplne. Zdá sa, že sú blízko Božieho kráľovstva, ale nemôžu do neho vstúpiť. Byť takmer zachránení, ale nie úplne, to znamená byť nie takmer, ale úplne stratený. To zlato, prečistené v ohni, je viera, ktorá sa prejavuje láskou. Iba ona nás povedie, aby sme žili zhodne s Božou vôľou. Môžeme byť činní, mnoho pracovať, ale bez lásky, akú má v srdci Ježiš Kristus, nemôžeme byť nikdy považovaní za členov nebeskej rodiny. Ani jediný človek nie je schopný sám o sebe poznať vlastné nedostatky. Najstivejšie od všetkého je srdce a je neduživé, nevyliečiteľné na smrť, kto ho pozná. Taký ten bežný príklad zo života. Poznáte to. Zariadite si domácnosť, na zem položíte koberec, na to naskladáte nábytok a dlhé roky žijete. A máte upratané, všetko je pekné. Prichádzajú ľudia, známi, chvália vám, ako máte pekne zariadený dom, ale potom, keď po x rokoch odstránite skrine a vidíte ten rozdiel toho koberca, ktorý sa vám zdal byť čistý na tých miestach, kde ste chodili, a toho, aký bol pôvodne pod tým nábytkom, tak si poviete, že niečo nie je v poriadku. Človek môže ústami vyjadrovať pokoru, o ktorej srdce nič nevie. Zatiaľ, čo Bohu vykreslujeme našu bezmocnosť, môže sa naše srdce povyšovať domnielou pokorou a vlastnou spravodlivosťou. Správne poznanie seba môžeme poznať iba jediným spôsobom, pohľadom na Krista. A verte mi, že čím viac sa budeme snažiť pozerať na Krista, tým viac bude Satan sa snažiť nás uviesť do depresie. Tým viac nás bude presviečať, že to nemá cenu, že tá modlitba nebude fungovať.
že už ste predsa toľkokrát padli. Ale pred chvíľkou sme čítali vyjadrenie koho? Dávida, ktorý prosí o stvorenie čistého srdca. Kto to bol Dávid? Vrah? Cudzoložník? Ak Kristu záleží na ňom, myslíte, že nezáleží na komkoľvek z nás? Úbohosť a slabosť, svoje skutočné nedostatky si uvedomujeme len vtedy, keď premýšľame o Kristovej čistote a dokonalosti. Pochopíme, že sme stratení a bez nádeje, oblečení do šatu samospravodlivosti ako všetci ostatní hriešnici. Poznáme, že spasenie nám nezaistí naša vlastná dobrota, ale iba nekonečná Božia milosť. Boh vypočul modlitbu colníka, aj Dávida, pretože ukázal, do akej miery je závislý na Všemohúcom. Nevidel na sebe nič dobrého, iba hanbu. Tak na seba majú pozerať všetci, kto hľadajú Boha. Každý hriešnik, ktorý koná pokánie, sa má vierou vzdať falošnej sebadôvery a uchopiť sa nekonečnej moci. V Božej prítomnosti môžeme obstať iba v rúchu, ktoré pre nás pripravil Kristus. Každého, kto koná pokánie a verí, prikryje Ježiš Kristus ruchom svojej spravodlivosti. Je tu nejaká výnimka? Alebo každého znamená naozaj každého? Spomeňte si na to, keď vám bude najhoršie a budete si myslieť, že práve vás nie. Hovorí, radím ti, aby si kúpil odo mňa zlata prečisteného v ohni, aby si zbohatol a bielé rúcho, aby si sa odial, aby sa neukázala hanba tvojej nahoty a kolírium pomazať svoje oči, aby si videl. Toto rúcho utkané na nebeskom stave nemá ani jediné vlákno vyrobené človekom. Kristus ako človek prejavil dokonalú povahu a ponúka nám ju. Všetka naša spravodlivosť je ako poškvrnený šat. Všetko, čo my ľudia môžeme spraviť, je poznamenané hriechom. Ale Syn Boží sa zjavil, aby hriechy sňal, a v ňom žiadny hriech nie je. Hriech je porušenie zákona. Kristus poslúchol všetky požiadavky zákona. Povedal o sebe, čini tvoju vôľu, môj Bože, si želám a tvoj zákon je v mojich vnútornostiach. Keď bol Kristus na zemi, povedal svojim učeníkom, ja zachovávam prikázania svojho Otca. Svojou dokonalou poslušnosťou umožnil každému zachovávať Božie prikázania. Pokiaľ sa odovzdáme Kristovi, naše srdce sa spojí s jeho srdcom. Naša vôľa splynie s jeho vôľou, naša mysľ sa zjednotí s jeho mysľou a naše myšlienky sa mu podriadia, žijeme jeho životom. Tým si vlastne oblečieme rúcho Kristovej spravodlivosti. Prvý okamih, ktorý je v živote človeka, keď chce zmenu, je vôbec nabrať silu, aby žiadalo to, aby mal silu poprosiť. A Zjavenie 3. kapitola, 20. verš je takým povzbudením, aby sme vedeli, že skôr než my niečo vyriekneme, už niekto stojí za dverami a čaká. Zjavenie 3.20. Hľa stojím pri dverách a klepem. Keby niekto počul môj hlas a otvoril by dvere, vôjdem k nemu a budem večerať s ním a on so mnou. Na Pána Ježiša, preto aby sme zavolali Pána Ježiša, nemusíme tie dvere otvárať a kričať na neho, volať z okna, on tam je a on sám volá. Všetko, čo potrebujeme spraviť, je otvoriť. Svedectvá pre cirkev, prvý zväzok, strana 196. Slávne nebeské príbytky spolu s radosťou, ktorý poskytujú, sú Kristove. A predsa sa ponížil, aby hľadal vchod do dverí tvojho srdca. Poctil ťa svojim svetlom a spôsobil ti radosť vo svojej sláve.
Jeho prácou je hľadať a zachrániť to, čo je stratené a pripravené k záhube. Jeho prianím je zachrániť toľko ľudí z hriechu a smrti, koľko len bude schopný, aby ich mohol pozdvihnúť k svojmu trónu a dať im večný život. Laodicea sa završuje v čase, ktorý pripomína určitým spôsobom ten predpotopný svet, kedy ten bojomysel človeka a srdce je neskutočný a stupne graduje sa každým dňom. Pretože zmýšľanie človeka pred potopou nebolo iné než zlé. A v tom odstavci svedectva pre cirkev je daný vzor. A my ako kresťania máme nasledovať vzor Ježiša Krista. A máme byť tými, kto ľuďom pomáha nájsť tú cestu a smer. Samozrejme, každý podľa svojich darov. Niekto je schopný sa postaviť pred 100 000 ľudí a hovoriť. Niekto pracuje radšej osobne, z očí v oči. Každému tak, ako mu je dané. A akým spôsobom? Ezechiel, 3. kapitola, 16. až 21. verš. Ezechiel 3, 16 až 21. A stalo sa po 7 dňoch, že sa stalo slovo Hospodinova ku mne povediac. Synu človeka, dal som ťa za strážcu domu Izraelomu, aby si počujúc slovo z mojich úst napomenul ich odo mňa. Keby som povedal bezbožnému, istotne zomrieš, a nenapomenul by si ho, ani by si nehovoril, aby si napomenul bezbožného a odvrátil ho od jeho bezbožnej cesty, zachrániť jeho život, ten bezbožný zomrie pre svoju neprávosť, ale jeho krv budem vyhľadávať z tvojej ruky. Ale ty, keď napomenieš bezbožného a neodvráti sa od svojej bezbožnosti a od svojej bezbožnej cesty, on zomrie pre svoju neprávosť, ale ty si vyslobodil svoju dušu. A keby sa odvrátil spravodlivý od svojej spravodlivosti a páchal by neprávosť, a aj by som položil pred neho úraz, aby sa potknul a klesol, on zomrie, pretože si ho nenapomenul. Zomrie pre svoj hriech a nebudú sa spomínať jeho skutky jeho spravodlivosti, ktoré kedy učinil. Ale jeho krv budem vyhľadávať z tvojej ruky. A ty, keď ho napomenieš, spravodlivého, tak, aby nehrešil spravedlivý a nehrešil by istotne bude žiť, pretože sa dal napomenúť a ty si vyslobodil svoju dušu. A verím, že aj v tomto je skrytá tá láska, o ktorej Biblia neustále hovorí. Láska k bližnému a láska k Bohu. Láska, ktorou nás Pán Boh chce vychovávať. Kniha Perly múdrosti, strana 198. Najväčším zlom je hriech a od nás sa očakáva, že s hriešnikmi budeme mať súcit a že im pomôžeme. A kto je to hriešnik? Každý jeden z nás, že? To nie sú len tí ľudia vonku, ale sú to naši bratia a sestry v cirkvi, naša manželka, náš manžel, naše deti. Ku každému však nemôžeme pristupovať rovnakým spôsobom. Mnohí zastierajú hlad svojho vnútra. Takýmto ľuďom veľmi pomôže milé slovo alebo láskavá pozornosť. Iní však vôbec nevedia, že niečo potrebujú. Neuvedomujú si strašnú vlastnú úbohosť. Premýšľajme, či to nehrozí aj veriacim, obzvlášť zboru v Laodicei, ktorá má pocit, že jej nič nechýba. Skúmajme preto svet okolo a skúmajme aj samých seba. A pozerajme pritom do toho zrkadla Kristovho charakteru. Mnohí ľudia prepadli hriechu natoľko, že vôbec nechápu Božie pravdy. Nepodobajú sa Bohu a nevedia, že by mohli byť spasení. Neveria Bohu a nedôverujú ľuďom. Mnohých z nich môžeme ovplyvniť len nesobeckým a láskavým zaobchádzaním.
Najskôr sa musíme postarať o ich telesné potreby, nasytiť ich, slušne obliecť a dať ich do poriadku. Keď uvidia prejavy našej nesobeckej lásky, ľahšie uveria láske Pána Ježiša. Mnohí ľudia chybujú a hanbia sa za svoju nerozvážnosť. Stále premýšľajú o svojich chybách a omyloch, dostávajú sa až na pokraj zúfalstva. Ani takých ľudí nesmieme prehliadať. Pokiaľ niekto musí plávať proti prúdu, zráža ho prúd celou svojou silou späť. Podajte takémuto človeku pomocnú ruku, podobne ako Pán Ježiš podal ruku topiacemu sa Petrovi. Hovorte s ním povzbudivo. Dodajte mu dôveru a vzbudzujte v ňom lásku. Tvoj duchovne trpiaci brat ťa potrebuje. Ako ty si potreboval lásku brata. Potrebuje poznať skúsenosti niekoho, kto bol slabý, ako je on teraz. Potrebuje niekoho, kto s ním cíti a kto mu môže pomôcť. Poznanie vlastnej slabosti nás uschopňuje, aby sme mohli poskytnúť pomoc iným ľuďom v ich biede. Nesmieme nikdy prejsť bez povšimnutia okolo trpiaceho človeka, bez toho, aby sme sa pokúsili predať mu útechu, ktorú sami dostávame od Boha. Spoločenstvo s Kristom, osobné stretávanie so živým Spasiteľom umožňuje mysli aj srdcu zvíťaziť nad prirodzenými sklonmi k zlému. Hovorte blúdiacim o všemohúcej ruke, ktorá pozdvihne. Rozprávajte im o nekonečnej láske Ježiša Krista k človeku, ktorá cíti taktiež s nimi. Nestačí, keď uveria iba v Boží zákon a moc, teda v niečo, čo s nimi nemá súcit a nemôže počuť volanie o pomoc. Potrebujú sa chytiť pomocnej ruky a uveriť srdcu plnému lásky. Pretože istotu nemáme v nikom inom, len v Kristu. Ján 14. kapitola, 12. a 14. verš. Ján 14, 12 až 14. Ameň, ameň vám hovorím, že ten, kto verí vo mňa, skutky, ktoré ja činím, bude aj odčiniť a ešte aj väčšie, ako tie bude činiť, lebo ja idem k svojmu Otcovi. A čokoľvek budete prosiť v mojom mene, učiním to, aby bol Otec oslávený v Synovi. Keď budete niečo prosiť v mojom mene, ja učiním. Máme veľmi silné zasľúbenie a verím, že to zasľúbenie je úzko späté práve s tým, aby sme sa my mohli priblížiť Kristovmu charakteru a pomáhať aj ľuďom okolo, aby sa priblížili Kristovmu charakteru a aby tužili byť raz na večnosť v jeho prítomnosti. Pretože ako je napísané v knihe toho Havieku na strane 432, v nebi počuť každú úprimnú modlitbu nemusí byť vyjadrená brilantne. Dôležité je, aby bola úprimná. Ježiš ju predloží Otcovi bez akéhokoľvek kazu. Zdokonalenú a zušľachtenú vôňou svojej vlastnej dokonalosti. Cesta úprimnosti a bezúhonnosti nie je cestou bez prekážok, ale každú ťažkosť smieme pokladať za príležitosť a výzvu k modlitbe. Každý dostáva silu od Boha a tento prameň je dostupný aj tomu najslabšiemu človekovi. Zo zboru z Laodiceje už nie je cesta. Je to posledný zbor, posledná cirkev. Nie je záznam o tom, že by sa mal niekto oddeliť, vytvoriť si ďalší zbor, následujúci dodatok za knihu Zjavenie. Preto je dôležité, aby sme stáli pevne tam, kde sme a zapálili sa pre Krista. Amen.